Dnešné video bude venované veľkej udalosti, ktorá nás čaká tento víkend, a tou nie je nič iné ako UFC 270. Topuria dostal náhradu za Evloeva, trilógia Morena s Figueredom bude historická, ale čerešničkou bude ťažká váha. Magický dátum si UFC vybralo na otvárací číslovaný turnaj v tomto roku 22. januára 2022 a presúvame sa do Honda Center v Anaheime, ktoré je domovom hokejového klubu Anaheim Ducks. Samozrejme, hlavnú pozornosť na seba strhávajú dva titulové zápasy najvyššie postavených bojovníkov svojich váh. V ťažkej váhe Francis Ngannou a Cyril Gane, o ktorých sa hovorí, že boli tímoví kolegovia, ale Ngannou sa vyjadril, že mali spolu len zo pár tréningov v roku 2019. Bude to súboj o zjednotenie opaskov a druhý titulový zápas bude završenie trilógie, keď predtým Moreno s Figueredom raz remizoval a naposledy ho porazil, čím získal pas šampióna mužej váhy. Pre zaujímavosť, 3 zápasy v priebehu 406 dní znamenajú, že sa táto trilógia stáva najrýchlejšou v UFC histórii. Ako vždy, číslovaný turnaj aj tento prináša množstvo kvalitných zápasov a niektoré z nich si dnes predstavíme. Jedným z vrcholov prelims karty bude zápas nám veľmi dobre známeho bojovníka menom Ilia Topuria, ktorého sme nedávno predstavili aj ako jednu z nádejí, ktorá by sa mohla v tomto roku výraznejšie presadiť, o čom svedčí aj fakt, že Topuria je u Fortuny najväčším favoritom na karte s kurzom len 1.14. V UFC je síce krátko len od roku 2020, no v troch zápasoch dvakrát ukončil supera už v prvom kole a konkrétne to bolo knockoutom. Väčšia sranda by bol pre Topuriu pôvodne plánovaný súboj s Evloevom, no nakoniec sa bude musieť uspokojiť s Kanaďanom Jordanom, keďže Evloev mal pozitívny test na COVID. Tak ako si v minulosti vyšliapol Topuria aj na Lajoša, neodpustil si poznámku ani na Evloeva, keď mu odkázal, že týmto stratil svoju neporaziteľnosť a že keď Evloev spomínal, že Topuriu použije ako červenú handru, takže kde je teraz? Ak chce Topuria pomýšľať na top 10, mal by Jordana prevalcovať a ja viac verím, že v budúcnosti sa dočkáme pôvodného súboja s Evloevom. Cody Stamann sa predstaví v jedinom zápase bantamu na hlavnej karte proti Khabibovmu bratrancovi Saidovi Nurmagomedovi a bude musieť zabrať. Vstup do UFC mal síce výborný, keď vyhral 3 zápasy v rade, no potom narazil na príliš veľkú prekážku v podobe Aljamaina Sterlinga a ten mu pripravil prvú prehru pred limitom. Potom nazbieral ešte nejaké výhry, no z posledných dvoch zápasov si vezie červené políčka a to je vždy varovaním. Navyše proti nemu sa predstaví Said Nurmagomedov, nositeľ známeho mená, ktoré potvrdzuje aj jeho skóre a to má 14-2. Said nie je Khabibov brat, niektoré médiá uvádzajú, že nemajú príbuzenský vzťah, iné že sú bratranci. Jeho silnou stránkou je kickbox, čo potvrdil aj v poslednom zápase, keď už po 51 sekundách poslal strikla k zemi, no bolo to ešte v roku 2020, takže už vyše roka nestál v klietke. Saidova jediná prehra v UFC prišla v zápase s Barcelosom, o ktorom sa hovorilo, že ho podcenil. Aj tentokrát je Nurmagomedov favorit a myslím, že si z toho vzal ponaučenie a Stamanna porazí. Michel Pereira je skúsený Brazílčan, ktorý mal štartovať na úvodnom turnaji tohto roku, no kvôli nešpecifikovanému odstúpeniu Salikova nastúpi nakoniec na hlavnej karte číslovaného turnaja. Navyše superom mu bude Portugálec Fialo, pre ktorého to bude UFC premiéra. V žiadnom prípade ho však netreba podceňovať, na čo poukazuje jeho skóre, keď z posledných 4 zápasov ukončoval superov v prvom alebo druhom kole. Navyše dostáva veľkú šancu porovnať sa s bojovníkom na hranici TOP 15 Veltra a to je vždy motivácia naviac. Pereira má však na svojom konte 3 výhry v rade so skúsenými supermi z UFC, navyše posledná prehra so Sanchezom bola pri najmenšom diskutabilná. Obaja sa neradi zdržujú v klietke dlhšie ako je potrebné a je veľmi pravdepodobné, že tento zápas skončí pred limitom. Hlavný predzápas večera dvoch borcov, ktorí sa už veľmi dobre poznajú. Prvý mexický šampión v poslednom zápase predvedol naplno to, čo mu ide najlepšie a získal titul submisiou v treťom kole. Zaujímavosťou je, že v oboch predošlých prípadoch bol Moreno underdogom, no ani jeden zápas neprehral a momentálne je so 7 zápasmi bez prehry s najdlhšou aktívnou sériou divízií. Okrem toho je jediným bojovníkom, ktorý dokázal ukončiť Figuereda, na druhej strane iba jedným z dvoch, ktorí dokázali Brazílčana poraziť a tým prvým bol v roku
roku 2019 z Forminga. Odtedy mal Figueiredo 5 zápasov víťaznú šnúru, ktorá mu priniesla aj opasok, ktorý mu vzal kto? Všetci dobre vieme. Figueiredo síce zapracoval na svojej zemi, no aj napriek tomu by tam mal byť vo výhode Moreno. Ten ide do zápasu prvýkrát ako favorit a myslím, že titul obhají, aj keď tentokrát o tom môžu rozhodnúť až body. Je ešte len január, ale toto je jeden z vážnych adeptov na zápas roka. Vrchol večera, ktorý určite bude stať za to. Dvaja šampióni ťažkej váhy, jeden dočasný a druhý právoplatný, dvaja bývalí kolegovia, ktorí sa stretnú v boji o zjednotený titul ťažkej váhy. Francis Ngannou je stelesnením hrubej sily, ktorý doslova valcuje svojich súperov, čo potvrdil aj v posledných 5 zápasoch, keď súper najdlhšie vydržal do prvej minúty druhého kola, všetkých súperov zatiaľ ukončil pred limitom a naopak keď prehral, tak len na body. Cyril Gane sa MMA venuje profesionálne od roku 2018, čo len počiarkuje jeho raketovú kariéru a talent, o čom sa mohol presvedčiť už aj Ngannou, keď spolu trénovali vo Francúzsku. Práve spoločný sparing bol veľmi diskutovanou témou aj na poslednej tlačovke, keď sa Ngannou obhajoval, že aj keď nechtiac, tak Gana vypol kopačkou, voči čomu sa samozrejme Francúz ihneď ohradil. Ten pôsobil na tlačovke uvoľnenia s úsmevom na tvári, no bude si musieť dávať pozor na to, aby mu ten úsmev v klietke nezamrzol, keďže Ngannou na ňo pravdepodobne vybehne a bude ho chcieť tak ako predošlých 16 bojovníkov ukončiť. Ak však Gan dokáže ustať prvotný tlak, mohol by mať v neskorších kolách navrch a pripísať si na svoje konto zatiaľ najcennejší skalp v kariére. Každopádne obaja sú ďaleko pred ostatnými a tak ak Ngannou zotrvá v UFC, je veľká pravdepodobnosť, že sa nám rysuje ďalšia séria. Turnaj začne klasicky o polnoci a hlavná karta je na programe od 4. nad ránom v nedeľu. Užite si to a tešíme sa na vás pri ďalších videách.